Kúpa nehnuteľnosti je jeden z tých najvýznamnejších finančných rozhodnutí v živote. A mnoho ľudí si myslí, že to zvládne bez realitky. Na prvý pohľad to vyzerá ako úspora. V realite je to často riziko straty peňazí, času a nervov. Pri kúpe od súkromnej osoby celé riziko nesie kupujúci. Nesprávne spracované zmluvy zo strany predávajúceho, nejasné vlastníctvo, ťarchy a problémy na svete. Realitná kancelária tieto situácie pozná a vie ich predísť. Overíme listy vlastníctva, ťarchy, právny stav a aj bezpečnú úhradu kúpnej ceny. Chránime kupujúceho aj predávajúceho. Bez realitky je zodpovednosť len medzi dvoma stranami a keď nastane problém, často ho nemá kto riešiť. My strážime termíny, dokumenty a komunikáciu. Kúpa nehnuteľnosti nie je nákup, ktorý sa dá jednoducho vrátiť. Realitná kancelária nie je zbytočný výdavok, je to prevencia problémov. Chcete mať istotu? Chcete. Ozvite sa nám, radi vám pomôžeme pri kúpe, predaji a prenajme nehnuteľnosti.